Vyťaženosť verejnej nabíjacej stanice na Mnohéľovej ulici v Poprade kontinuálne stúpa. Táto nabíjacia stanica bola zriadená ako prvá na území Prešovského kraja už v novembri 2011. Vzhľadom na stúpajúci trend elektromobility pribudnúť by mali ďalšie. Automobily poháňané elektrickou energiou sa však postupne stávajú bežnou súčasťou automobilovej dopravy. Elektromobilita je dneska naozaj svetový trend, je to na prudkom zostupe a môžeme očakávať v priebehu jedného aj dvoch dekád, že 20-30% aut bude elektromobilom. V tenhle moment řada evropských měst přichází s tím, že dejme tomu do roku 2020 chtějí veřejnou dopravu mít maximálně elektrifikovanou. Omezuje se vlastně vjezd automobilů se spalovacím motorem a řada měst se dá zakázat vůbec vjezd automobilů se spalovacími motory do roku 2030. Elektromobily přibúdajú a s ich počtom rastie i veľký problém. Dnes si nevieme predstaviť, že by na sídlisku niekto nabíjal elektromobil a z 5. poschodia si pustil nejaký predĺžovací kábel, ale jednoducho začať budovať tieto stanice systematicky a som presvedčený o tom, že ľudia pristúpia k tomu, že si postupne začnú kupovať tieto elektromobily. Mesto Poprad sa chce na túto situáciu zodpovedne pripraviť, preto už nevstupuje do projektov, vďaka ktorým sa dajú budovať tieto stanice. Mesto Poprad už má neskracovanú veľmi podrobnú štúdiu, kde sú zahrnuté celé sídliska juh, kde by sme v rámci systému verejného osvetlenia postupne inštalovali aj tieto nabíjacie stanice. Poprad je vlastne najdôležitejšie místo v Tatranském regionu a celé úprimne z turistického hlediska třeba Tatranský region je tím nejvýznamnejším na Slovensku. A už třeba jenom s ohledem na ty zahraniční turisty si myslím, že je velice důležité, aby se dařilo rozvíjet nabíjací infrastrukturu právě i v takových městech, jako je Poprad. V budúcom roku by k existujúcej nabíjacej stanici mali pribudnúť ďalšie dve. Jedna by mala byť lokalizovaná pred mestským úradom a jedna pri nákupnom centre Bila. Sú v blízkosti trafostanic, znamená, že budú to rýchlo nabíjacie stanice. Výstavba elektrostaníc je dôležitá hlavne v meste. Protože elektromobily stále díky určitému omezenému dojezdu sú praktické především pro ten městský provoz. Ale je to i ve veřejných službách, velice by se hodili například v poště, tam, kde v podstatě je ideální využití elektromobilu vzhledem k jeho bezemisnímu provozu. Mesto zatiaľ nemá vlastný elektromobil, ale verím, že toto je otázka naozaj krátkeho času, kedy aj mesto pristúpi a bude istým vzorom aj pre občanov, aj pre firmy. Rozsiahlejšie uplatnenie elektrostaníc je určite otázkou nasledujúcich rokov, na ktoré chce byť mesto pripravené už dnes.